Čaute ľudia, vítam vás v ďalšom videa. Dneska si dáme ochutnávku na takýto sprej. Som u mojej v robote, hej, takže som ho aj rozbalila všetko. Takto svieti. Hej, taký modrý. No a ideme ho ochutnať. Že vraj má byť extrémne kyslý. No, tak. To je len jeden strek. To je kyslé. To je kyslé veľmi. Ja som už jedla aj inakšie, ale mne sa zdá, že to bolo proste menšie. Som jedla úplne inakšie. Zelené, červené či aké oranžové. Ale to som nenatáčala, hej, takže toto som si dala s vami ochutnávku, hej, ako. Fajne na zub som si strikla. To je také nepríjemné, keď na zub si strikneš. Ja si myslím, hej, ako. Veľmi kyslé toto modré. Ja si myslím, že toto modré je najkyslejšie, lebo akože aj zelené bolo toto jablkové, bolo kyslé, ale toto je ja si myslím najkyslejšie, hej, že proste. Inak my si necháme jednu mačiatku. Hej, už sú také veľké. Pre jednu už prišla jedna, také čierne. A my si asi necháme biele, ja neviem. Lebo ja si chcem nechať biele. Možno to natočím, neviem, hej, no. Ktoré si nechám. Hej, neviem. Ja preto dlho nenatáčam na YouTube, lebo ja mám TikTok. Hej, no proste, som na TikToku, hej, no takže keď ma chcete nájsť, tak si dajte Alžbetka Bulaková, to je moje real meno. A nie Mimi Betka, hej. No asi ma nájdete na TikToku. Hej. A tam vám vyskočia hociaké účty, ale ja mám taký, kde je tam toto srdiečko, také, hej, a tam je moja fotka. A píš tam Alžbetka Bulaková, tak to je môj účet. Môj som mala plno iných účtov, hej, no tak. Dobre, tak to bolo všetko ľudia, tak čaute.